Revitalizáciu urbana si predstavím tým spôsobom, že za pomoci eurofondov sa obnovia kúrie. A to v Boháckom parku by bolo potrebné obnoviť bývalú budovu školy, ďalej je potrebné obnoviť budovu polikliniky, budovu bývalej gynekologickej pôrodnice. V rámci revitalizácie by bolo potrebné vykonať opravy chodníkov, ciest, obnoviť zeleň, a to výsadbou vhodných kvetov a kríkov, a hlavne začať s výsadbou stromov a nie ich výrubou. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Verejné priestranstva, námestia a centrum nášho mesta, parky aj priestranstva medzi obytnými domami sú dôležitou súčasťou každodenného života a hoci akoby nepatrili nikomu, patria vlastne všetkým. Vytvárajú prvý pocit z mesta a zároveň sú pre obyvateľov tým, čo robí ich mesto mestom. Môj plán predpokladá vytvorenie dynamických spoločenských oddychových priestorov plných atraktivít a informácií, dostatočne reprezentačných a často využívaných na najrôznejšie aktivity. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. V prvom rade by som chcela zvýšiť starostlivosť o životné prostredie, posilniť dohľad a zamedziť nepriaznivým javom, akým sú napríklad vypúšťanie škodlivín pri nesprávnom spalovaní, ale aj čierne skládky. Ďalej, pravidelnejšia, častejšia, nepretržitá údržba zelene, stromov, aby nemuselo dôjsť ich k výrubu. Čistotu ulic dohliadať. Významná je úloha technických služieb. Spolu s poslancami by som chcela prehodnotiť ich činnosť, vypracovať koncepciu a plán na údržbu týchto činností, ktorý by sa mal aj dodržiavať a dohliadať na to. Skrášliť, dohliadať na parky. Začať prerábať námestie Konkojiho Tege, na ktoré už máme vypracované projekty, len skôr bolo od tohto upustené. Továbbá a városképpel tartozik ezen kívül a közrend is, átértékelném a városi rendőrség pozícióját, kompetencióit, meghallgatva a rendőrparancsnok tapasztalatait, és változtatni a jelenlegi helyzeten. Köszönöm. Köszönjük szépen, ďakujeme veľmi pekne. Po potrebných zemných prácach by mala nastať etapa skrášľovania mesta, to znamená obnovy budov, mestských komunikácií, pod čím rozumiem nielen cesty, ale aj ostatné verejné priestranstva, ako sú chodníky, mobiliár i verejná zeleň. Osobitnú pozornosť je treba venovať úprave priestorov okolo pozoruhodností a kultúrnych pamiatok v meste. Treba dohliadať dôsledne na to, aby všetci občania dodržiavali pravidlá separovaného zberu a aby sme spoločne bojovali proti čiernym skládkám odpadu, ktoré obklopujú naše mesto. Van idő. A város szépítésére összpontosítanák a továbbiakban. Itt a közrendre gondolok, és a járdák, a nyilvános zöld területek, a városi felszerelés módosítására és a hulladékgyűjtésre, megszegések megtorlására. Ďakujeme veľmi pekne, köszönjük szépen. Takže ja som si včera večerom osobne prešiel veľkú časť Urbanova, keď sme roznašali nejaké letačiky do vašich schránok. A teda je pravdou to, že chodníky, cesty, parky, verejná zeleň je katastrofálna. To sa tu opakuje. Viem, že Urbanovo ako mesto má veľmi zlé skúsenosti s využívaním eurofondov, teda ale napriek tomu asi je to cesta, ktorá vedie k tomu, že sa to dá vyriešiť a dá sa Urbanovo skrátiť. Takže v zmysle môjho prvého volebného móta Urobme Urbanovo krajšie sa o to treba pričiniť. Ďakujeme veľmi pekne. Nem voltam és nem is leszek sosem az ígéret embere. Szeretném a bizalmukat megtartani, és nem szeretném besepni a jó népet. A 4,5 millió euró, ami befolyik a városi költségvetésbe, az, ha én úgy látom, mint 8 éve a képviselőként és komissziótagként úgy látom, hogy ez arra elegendő csak, hogy födje a városi költségvetését. Itt vannak az iskolák, itt vannak a városrezsi, és épp azért mondtam, hogy maximálisan oda kell nézni a rezsicsökkentésre, effektív pénzek kiadására. Majd a programomban elmondom, hogy mi az elképzelésem, mert így ígérni valamit pénz nélkül nem tudok. Itt fő dolog az, hogy az eurofondokból tudjuk meríteni valami alapokat.
Vážený, nebol som nikdy človek prísľubov. Momentálne mestský rozpočet pracuje so 4,5 milióna eurmi, ktoré prichádzajú z daní obyvateľov. Köszönjük szépen, ďakujem veľmi pekne. Všetkých našich obyvateľov momentálne trápi tá výstavba kanalizácia vodovodu, na to by som sa zameral najprv. Všetky tieto kultúrne pamiatky a jednak tie budovy, ktoré špatia, jednak oproti Karčiváčmu, tá budova, čo je pred tých Pellerových, alebo koho je, to nie je riešenie, jak sa to teraz robí. Je ďalšia oprava polikliniky, oprava pôrodnice a bohatej školy. Len všetko vie, že toto je ovplyvnené dostatkom financií. Ďalej, v maximálnej miere na úpravu okolia, úpravu čistenia, zamestnať všetkých, ktorí sú nezamestnaní a ktorí berú podporu. Nie len tých pár ľudí, začať z jedného konca, budeš v sále pracovať. Viem, že sú tam určité zákonné možnosti, ktoré treba dodržať, ale treba všetkých týchto ľudí zapojiť. A ďalšia záležitosť, vytvoriť na revitalizáciu určitú SROčku pri technických službách, kde by sme si dokázali vytvoriť aj svoje kvetiny, výsadbový materiál a tak ďalej, čo aj voľa kedy bolo. Ďakujem veľmi pekne. A revitalizációt két síkon képzelem el, egyszer szellemi, egyszer viszont gyakorlati pénzügyi. A szellemi erősíteni a lokálpatriotizmust, a Gyallához tartozó érzést, és erősíteni az iskolaügyet, annak egy speciáliságát, ami nagyon nagy kihívásokat ró a városra. Itt az elmaradott lakosság, hogy így fogalmazzon képzését, ami jelen pillanatban a picit el van hanyagolva, a magyar iskolára van ez a teher róva, és nem tudom, hogy fölmérjük-e, hogy ez a jövőben mekkora terhet fog jelenteni a városnak. A pénzügyi síkon viszont erősíteni, javítani a pénzügyi eszközök kihasználását, kihasználni a gyallai vállalkozásoknak a lehetőségét, mert ők gyallai polgárokat alkalmaznak, őket használni a gyallai városkép és a város fejlesztésére. Köszönöm. Köszönjük szépen. Už ekonomickú revitalizáciu vidím v pritiahnutí investorov a zamestnávateľov potrebných k zníženiu nezamestnanosti v meste. Revitalizáciu verejných priestranstiev, ako napríklad námestia, je potrebné prejednať s poslancami a dôsledne zvážiť, lebo jeden projekt tu bol, ale nebol podľa mňa dobrý, nakoľko nerátal s tým, že tam sídlia rôzne inštitúcie. To už je najskôr revitalizovať detské ihriska, športové ihriska a taktiež by bolo potrebné tam zahrnúť aj chátrajúce budovy, ako napríklad bývalá základná škola v Bohatej alebo bývalá nemocnica. No, dôležitá bude teda revitalizácia dopravná, ako už bolo hovorené, a to najmä teda po terajších rozkopávkach, ich bude treba riadne opraviť. A taktiež v súvislosti s projektom výstavby nového cezhraničného mosta do Maďarska, kde vo februári 2015 sa podáva žiadosť o schválenie Európskej komisii, budem sledovať a hlavne dbať o to, aby dodržali slovo, že tranzitná doprava sa mestu Hurbanovo vyhne, a to vybudovaním obchvatu. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Ja by som chcela podporiť už existujúce firmy, zasadím sa za vytvorenie možností pre príchod nových investorov, pokúsim sa o rozšírenie priemyselného parku. V tomto smere hodlám rozvíjať spoluprácu s Úradom práce a sociálnych vecí, zároveň chcem spolupracovať so samosprávnym krajom, ktorého projekty sa týkajú aktívnych opatrení na trhu práce a spoluprácu priamo s ministerstvom. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Legyen szíves választani. Köszönjük. Munkahelyteremtés terén, főleg az ipari park lehetőségeinek a fejlesztése, de ez bizonyos pénzügyi lehetőségekkel korlátozott, amit meg kellene szerezni bizonyos Európai Uniós támogatásokból. Továbbá aktívan keresni ezt a lehetőséget azzal, hogy felvesszük a kapcsolatot ipari kamarákkal a környező országokban, és így is megteremteni a lehetséges együttműködést a helyi vállalatok, vállalkozók és külföldi, de itt a külföldön nagyon közeli területet értek, Magyarország túloldal, stb. Hogy lehet a termékeiket piacra juttatni. És mindenképpen támogatni az iskolaügyet és a képzést, hogy megfelelő munkaerőtartalékkal rendelkezzen Ógyalla, amit ki lehet használni a munka
munkáltatók ide csábítása során. Köszönjük szépen. No je chválihodné, že po dlhej dobe, aj keď z okolností pred voľbami sa objavili informácie, že sa podarilo naplniť druhú etapu priemyselného parku. No ale myslím si, že slnečné kolektory pracovné miesta nám tam neprinesú. Ja sa nechcem spoliehať len na štátnu agentúru SARIO a na regionálne zoskupenie Pons Danuby a čakať, kým k nám niekoho priťahnú. Chcel by som aj iniciatívnejšie vyhľadávať možných investorov a dá sa to napríklad návštevou veľtrhov práce, kde treba aktívne oslovovať týchto investorov, zamestnávateľov, trošku ich oboznámiť s našou lokalitou, s dostupnosťou. Takisto na webovej stránke mesta, je to tam síce aj v angličtine, ale je to tam v podstate len stiahnuté, čo tam dalo SARIO. Širšie by som tam popísal dostupnosť, geografické podmienky, kvalifikovaných pracovníkov, aby sa mohli oboznámiť aj náhodní návštevníci webovej stránky, aké tu máme možnosti a že by bolo výhodné sem prísť investovať. A samozrejme, maximálne... Ďakujem veľmi pekne. Szerintem nem teljesen az önkormányzat feladata a munkahelyek teremtése. Myslím si, že vytváranie pracovných miest nie je tak celkom kompetenciou miestnej samosprávy. Vidím tu skôr možnosť, kde sú úlohy mesta, ktoré má a môže spolupracovať s miestnymi podnikateľmi, ktoré vlastne najviac tých pracovných príležitostí vytvárajú, podporovať ich, viesť s nimi dialógy, organizovať fóra, mítingy, kde môžeme sledovať ich problémy, vypočuť si ich, plány, nájsť spôsob ich riešiteľnosti, pokiaľ sú v kompetencii vedenia a výkonu vedenia mesta. Ďalej, čo sa týka mimohurbanovských investícií, firiem, investorov, zabezpečovať takisto sa môžem len posledných kolegov, ktorí sa tu predo mnou vyjadrili, vytvárať pre nich vyhovujúce podmienky, rozširovať park, tak ako sa vyvinúť také maximálne aktivity, ako tomu bolo pred približne 9 rokmi, keď sa ten priemyselný park vlastne vytvoril. Ďakujem pekne to. Ďakujeme veľmi pekne, köszönjük szépen. Moje predstavy na vytvorenie pracovnej príležitosti sú také, že by som chcel pri výstavbe bytov pre mladé rodiny v rámci revitalizácie mesta pri škráškovaní parkov, prestavbe námestia či budovaní cyklotras zapojiť čo najväčší počet miestnych nezamestnaných a uvedené práce vykonávať predovšetkým za pomoci domácich firiem a podnikateľov a nevykonávať revitalizáciu a opravy za pomoci cudzích firiem a ľudí z iných okresov. Ďakujem. Ďakujeme veľmi. V prvom rade podporovať vlastných domácich podnikateľov, vytvárať im vhodné podmienky, neklásť im ako prekážky, tak ako zvyšovanie nájomných a tak ďalej. Dotiahnuť sem ďalších podnikateľov, aj keď dáme za korunu, za euro, im vydáme niektoré záležitosti, aby sa rozširovali služby a naďalej spolupracovať s úradom práce a využívať všetky možnosti k tomu, aby sme pomohli našim podnikateľom a zadávať veľké investície, ktoré sa robia aj v Urbanove, alebo sa budú robiť ďalej našim vlastným prvorade. To je všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Takže padlo tu malé a stredné podnikanie, samozrejme je to motorom ekonomiky v rámci celého Slovenska, určite aj v rámci Urbanova. Treba podporovať podnikateľov, všetkých, ktorí chcú na pôde mesta podnikať. Čo ale nepadlo tu, to je práca s vyššou pridanou hodnotou, to sú administratívne miesta, to sú jednoducho spoločnosti, ktoré tu máme. Máme tu historicky najväčšieho zamestnávateľa v Urbanove, ktorý svoju administratívu sťahuje do zahraničia, odsťahoval, bude ešte sťahovať. Treba aj toto riešiť. Ďakujeme veľmi pekne. Podnikám v Urbanove už 18 rokov. Je to dostačujúca doba, aby som vedel posúdiť podnikateľské prostredie v Urbanove. A to nie je len moje. V spolupráci s mestom plánujem maximálne podporiť podnikanie, zabezpečiť pre podnikateľov hodné prostredie. Mestské budovy na podnikanie, niektoré sú v dosť dezolátnom stave, o ktoré sa mesto nestará. I napriek tomu zvyšujeme nájomné do týchto budov a nevytvárame podmienky na vhodné podnikanie.
idea nejaký závod tu vybudovať záleží na európskych fondoch, nie na meste. Som povedal 4,5 milióna eur, nestačí na to, aby sme my tu vystavili nejaký, vlastnými silami nejaký priemyselný park. Hlavne podnikateľské prostredie, aby sme s vlastnými teda silami zabezpečili prácu aj pre iných ľudí. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Úgy gondolom, hogy a igazi munkahelyek teremtését a termelő szférában kell keresni. Bízok benne, hogy a nemzetközi együttműködés keretében bővített iparipark hálózata most új beruházókat vonz ide, és ha több ember talál itt munkát, több ember fog itt költeni, tehát tulajdonképpen erre aztán rá tud kötődni a szolgáltatások, a üzlet és a többi ezzel járó vállalkozás is, hogy teremtsenek új munkahelyeket. Egy külön fogalom volna az idegenforgalom, de ezt most jelenlegi helyzetben más községekkel, városokkal karöltve kellene megoldanunk. Myslím si, že skutočné vytváranie pracovných miest musí začať vo výrobnej sfére a verím tomu, že rozširovanie infraštruktúry priemyselného parku priláka nových investorov a nové pracovné miesta prinesú za sebou aj rozvoj služieb, obchodu a tak vlastne bude tých pracovných miest stále viac. Osobitnou súčasťou je cestovný ruch. Ďakujeme veľmi pekne. Kultúra és turisztika. Hát mindenképpen be kellene kapcsolni városunkat a környezetébe jobban. Egy modern lehetőség van, kerékpárutak fejlesztése, bekapcsolása ezáltal, többen látogassanak ide, nézzék meg az érdekességeinket, kulturális értékeinket, és hogyha valamilyen kulturális rendezvények vannak szervezve, azt maximálisan támogatni, főleg akkor, hogyha ez a szerveződés alulról jövő, mind ami ősszel is nem régen megvalósult, a polgárok saját kezdeményezésből, ötletekből egy nagyon-nagyon jó kezdeményezést hoztak létre. Ezt fejleszteni kell, több ilyen kell, és több csoportnak kell ebbe bekapcsolódni, beleértve a itt élő kulturális csoportokat is. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Visszahoznánk az Ógyalai Kulturális Napok eredeti szintjét, amely már eléggé lemérséklődtek, vesztettek értékükből. Teljesen megszűntek a jól beindult bornapok. Fellendíteni a kultúrást és sportot már akár megfelelő klub és tréninghelyiségek kialakításával, a kultúrházat rekonstruálni, a jelenleg beindult értékes rendezvényeket segíteni, az egyre jobban fejlődő művészeti iskolát támogatni. Ógyala olykor a kastélyok és kúriák városa volt, sajnos a múlt rendszerben nem volt érdek ezeket menteni. Sok most már magánkézben is van. Szorgalmaznám ezeknek a helyeknek a felújítását, hasonlóképpen, mint az Ordódi kastély esetében. A csillagvizsgáló. Megfelelő felügyelet alatt megnyitni a parkot a nyilvánosságnak, rendbe tenni a Bagotai parkot épületeivel együtt, szabadidőzónát kiépíteni, rákötődni a jégpálya, amelynek működtetésére szintén készültek a múltban projektek, a telket alatta már sikerült megszerezni. Najhodnotnejšia je tá kultúra, ktorú si ľudia robia sami, preto by som podporoval všetky existujúce telesá, či už spevokoly alebo tanečné súbory. Existujúce organizácie by som chcel spájať tak, aby sa vo väčšej miery zapájali do organizovania miestnych akcií. Rozvoj turistického ruchu si myslím, že je možné len so zapojením súkromného sektora, ale ako taký vzor každopádne by som chcel využívať pozoryhodnosti Urbanova a vytvárať prostredie na to, kde by sme si pripomínali svojich vzácnych rodákov alebo ľudí, ktorí tu žili, pochádzajú z nášho mesta a vytvorili niečo významné v oblasti vedy, kultúry alebo športu. Ďalej je potrebné hľadať investora alebo spoluinvestora na obnovenie alebo na výstavbu rekreačnej zóny mesta a treba rozvíjať obe športové areály, myslím štadión aj ľadovú plochu, kde sa začala prvá etapa rekonštrukčných prác. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Kultúra a turistika nášho mesta má stať na tradíciách spätých s našim mestom.
Tým chcem povedať, že treba upevniť postavenie existujúcich spoločenských tradícií, čím by sa prispelo k zvýšeniu atraktivity regiónu v oblasti turizmu, napomohlo k rozvoju tým súvisiacim pracovných príležitostí a rozvíjať cezhraničnú spoluprácu. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Kultúrny rozvoj mesta by som si predstavoval tak, že by som zorganizoval spoločenské podujatia, organizoval by som divadelné predstavenia. V rámci turistického rozvoja mesta by som chcel mesto predovšetkým zviditeľniť tým spôsobom, že by som vynaložil všetky svoje úsilie na využitie existujúcich vrtov teplej termálnej vody, za tým účelom prilákať investora, ktorý v Hurbanove by mal záujem investovať a postaviť akvapark. Nakoľko my tu na juhu Slovenska máme 3/4 roka teplé počasie, prevádzkou akvaparku by sme mohli prilákať turistov z iných miest, obcí či štátov, čím by sa v meste zvýšil aj počet turistov. Ďalej v rámci turistiky by som chcel presadiť to, aby sa pre turistov vybudovalo čo najviac kilometrov cyklotrás a s cyklotrasami prepojili jednotlivé mestské časti Hurbanova. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Toto je oblasť, kde teda skutočne nie som odborníkom, ale čo viem, máme tu geniálnu Zušku. Je chýrna, široko ďaleko, deti z Komárna, z Nových Zámkov sem chodia do Zušky, treba ich podporiť. Kultúrne stredisko, kde dneska sedíme, sa v poslednej dobe zmenilo na nákupnú zónu. Posledných pár rokov sú tu trhy organizované, asi to sem nepatrí. Čo sa týka turistického ruchu, máme krásne miesto v rámci maďarsko-slovenského pohraničia. V Maďarsku je troška viacej cyklotras ako u nás. Dá sa to spolu s obcami z okolia doriešiť. Sú tu vinné pivnice, vinné cesty. Sú tu občianske združenia v Hurbanove, ktoré riešia environmentálne projekty. Ďakujeme veľmi pekne. Prvorade by som chcel podporiť všetky združenia, ktoré pracujú jednak v Zelenom háji, jednak v Bohatej a Hurbanove. Škoda, že není sú voľby každé 3 mesiace, lebo takú aktivitu, ako ČVČ teraz vykonáva, som celý rok nezaregistroval. Ja ich chválim a myslím, že budú aj pokračovať v tom. Bez ohľadu na národnosť, či to je Čemadov, či sú to spevokoly maďarské, slovenské, podporovať v maximálnej miere, dávať priestor mladým ľuďom, speváckým súborom, tanečným súborom, spolupracovať so školami a dávať tým deťom ten vzor, aby sa zaujímali o tie záujmy krúžky tanečné, spevácké, aby sa nechodili súraďmi po meste a naďalej dávať ešte pre občanov našej komunity, rómskej komunity, samostatné akcie, lebo bohužiaľ ľudia na niektoré naše spoločenské akcie nejdú preto, lebo sa tam nechcú s týmito občanmi nejak dať do konfliktu. Ďakujeme veľmi pekne. Určite by som plne spolupracoval so všetkými organizáciami a združeniami venujúcich sa tejto oblasti kultúrnej. Snažil by som sa byť oporou pri ich činnosti. Ale bol by som napríklad rád, ak by sa tu obnovil zámer vybudovať rekreačné stredisko s termálnou vodou, ktorý už bol tento projekt predložený. Bohužiaľ, ako si zapadol do zabudnutia. Z tohto by sa naozaj dalo čerpať a zvýšiť turizmus. Stačí, ak sa pozrieme na obec Podhajska a mesto Štúrovo, ako rozkvitajú. Lebo najprv je potrebné nájsť lákadlo, až potom môžeme lákať v druhej fáze turistov. V rámci takéhoto lákadla by sa dali organizovať rôzne festivaly, sústredenia a podobne, ktoré by priniesli mestu nielen kultúrne oživenie, ale aj ekonomické. A chýba mi aj domáci výrobca upomienkových predmetov pre turistov. Tu by sa mohla nájsť nejaká záplata na túto dieru, pretože každé mesto má magnetky, vlajky, figurky, ktoré si turisti kupujú a obdarujú potom svojich blízkych a tým sa vlastne dostávajú do podvedomia aj pre potenciálnych ďalších návštevníkov mesta. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Mená ako doktor Tege Konkolí Mikuláš, Árpád Festy, rodina Ordódiovcov nás plne zaväzujú naše mesto, aby sme všetky naše kultúrne pamiatky obnovili. Čo priťahuje Hurbanovčanov? Tie v dezolátnom stave, tie všetky budovy, ktoré sa nachádzajú zašlými kúriami Ordódiovcov. V 70. rokoch sme postavili
s pánom Valachom som bol pri tom Slovenskú ústrednú hviezdáreň, ktorá ako jediné nesie meno Hurbanova. Ostatné sú len spomienky. Čím prilákať ľudí? Bohatský park je totálne zdemolovali. Voľakedy sa tu robili veľké slávnosti, veľké oslavy. Dnes je to hanba Hurbanova, vážený. Takisto všetky kaštiele, ktoré sú v dezolátnom stave. To priťahuje turistov a láka a vábí. Nie je to, o to sa musíme starať. Ďakujeme veľmi pekne.